Ready. Set. Súťažíme ďalej modrá trať. Marek Michovský, Česká republika, červená, János Kiš. Reprezentant Maďarska. Tak uvidíme, jeden ide v kategórii muži 40-45 a druhý kategória 45+. Gianni! Na modrej trati Marek Michovský usíťa svoju hadicu a zostrechne terč. No ale na červenej trati János Kiš, ten už smeruje do cieľa. Tam je kategória muži 45+. Vyzývačka je tam 1 minúta 46:95. A v tejto chvíli János ide do čela. 1 minúta 40:93. Aj modrá trať bude mať už svoj čas. Marek Michovský, Deva Fire Lions.